Ahojte dievčatá, tu Oľa. V dnešnom videu spravíme nechty novej modelke, ktorá ich nemá úplne v dobrom stave. Dáme do poriadku okolie nechtov a popracujeme s gelom a gelákom. V tomto videu budem kombinovať rôzne značky, tak ako to často robím aj pri bežnej práci. Použité produkty vám samozrejme ukážem. Analyzujeme nechty spolu. Máme tu nalepené kožičky, dôsledkom čoho sú aj zágery. Lôžka sú široké, ale pevné. Môžem povedať, že toto nie je najhorší stav, v ktorom som videla tieto ručky. Nemáme nič prasknuté alebo zlomené. Takže dnes pri prvej manikúre budeme pracovať opatrne. Zágery upravíme len kam nás spustia, do živého a aj celkovo do hĺbky dnes nepôjdeme. Vždy, keď je takto nalepená kožička, zatlačam ju ešte predtým, ako začnem zmatňovať nechtovú platničku pilníkom. Zágerov tu máme viac, niektoré sú veľmi čerstvé, niektoré sú už takmer zahojené. Dôležité je ich odlepiť od nechta drievkom tak, aby to modelku nebolelo a aby som ten záger neurobila ešte väčší. Keď je kožička nadvihnutá, môžem pracovať s pilníkom. Čo sa týka tvaru, tak pri takýchto krátkych nechtoch najlepším riešením je tvarovať voľný okraj podľa tvaru samého ložka. Čiže napodobňujem líniu voľného okraja, zaobľujem rohy, aby ten tvar bol čo najviac praktický. Modelka dosť aj namáha ručky popri domácich prácach, takže okrúhlejší tvar určite bude dobrým riešením. Pri manikúre, keď pracujem s frézou, za každým nadvihujem kožičku, aby som skontrolovala, či je tam priestor dôkladne vyčistený. Hlavne keď je kutikula takáto väčšia, môže sa stať, že nevyčistíme dostatočne hlboko, aby sa podaril pekný, rovný strih nožničkami hneď na prvý krát. Čo nie je až taký problém, vieme to zopakovať, ale vždy je lepšie si trochu ušetriť čas a radšej každú etapu vykonávať tak, aby sme sa k tomu už nemuseli vracať. Práca v oblasti zágerov vyžaduje viac sústredenosti. Pozor dávame na to, že tam, kde už máme poškodený epidermis, nemôžeme pracovať frézou. Na časti, kde už nemáme žiadnu bariéru, frézou na vysokých otačkách poškodíme kožu ešte viac, nehovoriac o tom, že to modelku bude páliť a rana sa môže následne zapaliť. S frézou pracujem okolo živých zágerov, obchádzame otvorenú ranu. Následne len odstrihnem nožničkami kožu, ktorá trčí, aby sa modelke zágery nezachytávali a nerozširovali viac do hĺbky. Brúskou pracujem len na zágeroch, ktoré sú už zahojené. V takomto prípade manikúra bude vykonaná bezpečne a bez zásahu do živého. Nožničkami striham kožičku hneď po práci s brúskou. Zatiaľ okolie nechto vyzerá suché kvôli prachu, ale ako náhle modelka oplachne ruky vodou, už budeme vidieť aktuálny výsledok našej manikúry. V ďalších videách, či už tu alebo u mňa na Instagrame, budeme sledovať, ako sa modelke bude zlepšovať stav nechtov a okolia. Tým, že modelka nebola na nechtoch už dlhšiu dobu, tak etapu odmaskňovania a takisto nanášania nail prepu som zopakovala dvakrát pre istotu. Ako podklad som tentokrát vybrala Flexibase od značky Moira. Nanášam ju tenkou vrstvou, báza je prehľadná, čiže dobre vytvrdne v lampe a uchytí sa na nechtiku. Túto vrstvu málo kedy nanášam hneď na všetky nechtiky. Robím to väčšinou na striedačku, aby mi nikam nič nezateklo. Keď pri tejto vrstve na to dám pozor, tak následne sa mi podarí rýchlejšie a hlavne rovnomernejšie naniesť akékoľvek ďalšie materiály. Toto je krásna ukážka, ako na seba nadväzuje každá etapa manikúry. Keď neodstraníme rovnomerne materiál, nepodarí sa nám pekne vyrovnať architektúru. Keď nenadvihneme dobre kožičku, môže nám krvácať pri práci s brúskou. Keď správne nezmatnem nechtovú platničku, nebude držať následná modeláž. Keď nám zateče prvá vrstva bázy, zateče tam potom aj gel, aj farebný gelák, aj top, preto sa nedá nejakú etapu vynechávať. A občas pri niektorých procesoch sa nedá ani urýchliť, ale pokiaľ sa dodržuje presný algoritmus práce a postupnosť, čaká nás krásny finálny výsledok a spokojná zákazníčka.
Pre spevnenie som zvolila Bottle Gel od Ruscony. Ukazovala som túto relatívne novinku akorát v predchádzajúcom videu. Nechám v popise aj link. Odtieň tu pre nás nebol až taký dôležitý, keďže následne aj tak budeme dávať farbu. Vybrala som najviac neutrálny bežový gel, ktorý nám nebude presvítať pod žiadnym gelákom. Gel nanášam strednou viac tenkou vrstvou. Tieto nechtové lôžka sú široké a majú výrazný ceoblúk sami o sebe, čiže ani nemáme veľmi priestor modelovať výrazný apex. Pri veľkom množstve materiálu takéto širšie nechty môžu vyzerať ešte hrubšie a nie elegantne. Takže sa snažím tú modelovaciu guličku, čo nanášam, odhadnúť tak, aby som ju mohla rozťahnuť po celej ploche nechtovej platničky bez vytvárania zbytočného objemu. Gro sa snažím zvládnuť štiecom z fľaštičky, ale sem tam si pomôžem aj tenším štiecom. Farebná kombinácia vznikla spontánne a dokonca bude mať jesenný nádych. Klasická červená bude naša hlavná farba, ale na ňu ešte dáme zlatý trbletavý gelák. Pred nanášaním geláku utieram výpotok z bottle gelu, lebo ten je dosť výrazný a práve pri takýchto červených alebo bordových farbách sa môže gelák roztekať po výpotku a bude náročnejšie naniesť gelák rovnomerne. Neovplyvní nám to výdrž geláku, materiál na materiále drží dobre aj bez výpotku, nám to zároveň môže urýchliť a zjednodušiť prácu. Pred týmito nechtami som dostala pocit, že chcem spraviť nechty, kde na každý necht naniesem farebný gel alebo gelák. S tým ako na trh pribúda viac a viac rôznych farebných, kamuflažných, efektových báz a gelov, osobne som to začala využívať tak často, že som už zabudla, kedy som nanášala rovnaký gelák takto na všetky 10 prstov. Samozrejme nám farebné modelačné materiály šetria veľa času pri práci, ale aj tak nikdy to nebude vyzerať tak sito ako farebný gel. Tak často som v poslednej dobe kombinovala farby a bázy, rôzne dizajny, skoro každý necht iný, že teraz som mala chuť spomenúť dávnejšie časy a spraviť klasický gelák na všetky nechty. No a čo môže byť viac klasické ako červená? V žiadnom prípade nemám nič proti francúzskej, dnes sme sa ale rozhodli takto. Pri čistej manikúre a dobre vyrovnanom gele aj tie najnáročnejšie odtiene geláku sa dajú naniesť bez toho, aby vynechávali a dotiahnuť ich rovnomerne pod kožičku. Pri takýchto širokých nechtoch kontrolujem množstvo materiálov, aby gelák dobre vytvrdol v lampe. Hlavne pri palcoch, tam je to kritické. Radšej naniesť dve veľmi tenké vrstvy a sledovať, aby zákazníčka ten palček držala v lampe rovno. Ďalej trbletavú vrstvu už môžem nanášať hneď naraz na 4 nechta. Táto vrstva by nám nemala zatiecť. Samozrejme, rýchlejšie by bolo, kebyže mám finish s podobným efektom. Ten ale nemám, tak bude najprv trbletavý gelák a na to dáme obyčajný lesklý bezvýpotkový top. Trbletavú vrstvu som sa posnažila naniesť tak, aby bola veľmi tenká, aby zlaté trbletky predsa neprekryli až tak veľmi červenú farbu. Neriešila som nerovnosti od trblietok, všetko zachráni lesklý top. Dnešná manikúra mala síce viac háčikov, ale s ohľadom na pôvodný stav myslím si, že teraz nechtíky vyzerajú viac k svetu. Hlavne, že sú upravené, žiadne zádery netrčia a nebudú draždiť modelku. Dnešná práca bola len prvá investícia do ďalšieho zlepšenia a pestovania nechtov. Dajte mi vašu spätnú väzbu do komentárov, rada si prečítam vašu odozvu, či sa vám videjko páčilo, prípadne na akú tému by ste prijali ďalšie video, alebo či by ste chceli uvidieť, ako tieto nechtíky sa mi vrátia naspäť a akú ďalšiu prerábku spravíme. Zatiaľ mi kľudne píšte, modelka si môže užiť tieto nechty do prerábky, no a my sa vidíme v ďalších videách.